Eto, ďalší diel série PIŠ, série príroda, inteligencia, šach. Venujem sa riešeniu štandardných šachových úloh na stránke chess.tempo. Som bielý, mám dve veže, tri ľahké figúry. Super, má dve veže, tri ľahké figúry. Prvé, čo ma zaujalo, je tento bod H7. Utočím na ten bod dvomi ťažkými figurami, takže by som toho pešiaka mohol vziať. Král ustúpi na F7, dostáva sa tým do väzby, bude terčom väzby, vo väzbe bude ten strelec na G7. Keby som potom zahral strelec na H6, utočím na toho strelca dvomi figurami. Keby s ním čierny odišiel, príde o kvalitu, takže si ho radšej pokrie ťahom veže na G8. A čo môžem potom zahrať ja? Keby som zahral veža na H6. Ťah veža na H8 by nemohol. No mohol by prísť. Ja by som zobral ďalšieho pešiaka. Ale tým by už ten strelec nebol vo väzbe. Mohol by mi zobrať tú vežu. Ja môžem zahrať ten ťah strelec na H6 aj najskôr. Strelec na H6. Opäť nemôže tým strelcom odísť, stratil by kvalitu. Tak keby som toho strelca zobral, zoberiem a kráľom, dám mu šach. Medzi tým, čo zahrám strelec na H6, môže zahrať nejaký obranný ťah alebo začať tým kráľom utekať. Tak je otázka, že čo zahrať skôr a či vôbec utočiť na ten bod H7 alebo nejako sa venovať tomuto jazdcovi. Strelec na H6. Keby ma čierny jednoducho vyhodil, dáma na H6, veža na F7 a vyzerá, že nemá čierny žiadne problémy. Takže by som začal tým ťahom dáma na H7. S týmto jazdcom má ústupové pole na C5. Takže nejako, že by som ho chytil, to nevyzerá. Tak zahrám ten ťah dáma na H7. Mám pešiaka. No. Po vstupu kráľa na F7 hrozí ten ťah veža na H8. Ale nič iné ako dáma na H7 tu nevidím. Iba ten strelec na H6, ale aj
to nevyzerá, že by niečo prinášalo. No, som donútený zahrať ten ťah dáma na H7, ktorý sa ukázal byť zatiaľ v poriadku, len teraz bude kritická fáza. Čo ďalej? Dám tam ten ťah strelec na H6. Teraz vlastne ten ťah veža na H8 by nebol možný. By som zobral dámov streleca na G7. Strelec na H6. Príde veža na G8. A čo zahrám ja? Keby som obetoval dámu, tak veža na G7, kráľ na G7. To neprináša nič. Toho streleca tam môžem dať na H6, ale čo zahrať po ťahu veža na G8? Je 6 hodín. Naozaj neviem. No ale iný ťah tu nie je. Nejakú hrozbu vytvoriť. Ani to nevidím. Strelec na H6. Veža na G8. A čo ďalej? Zoberiem strelca. Zoberiem a vežu. Skutočne nič nevidíme. Nejaká obeť dámy. Dáma na G7, kráľ na G7. Strelec na H6. Ústup kráľa. Dajme tomu späť na F7. Nič. Nejaká obeť veže. Veža na H5. Zoberiem a pešiakom. Alebo to nechá aj tak. Tichý ťah tu nevidím. Tým strelcom nejako zaútočiť.
Strelec na h6, veža na g8 a končím. Čo som získal zatiaľ? Jedine pešiak a nič iného. Postúpiť pešiakom g5. Opäť tu nič nevidím. F4. Zoberiem s pešiakom. F4. Alebo aj jasom ma môže zobrať. A navyše sa pokúšam otvárať stĺpec oproti svojemu kráľovi. F4. Zoberiem. Tu by som mohol, ak by ma zobral pešiakom, tak mohol by som zahrať strelec na D4, ale to je to isté, ako keby som zahrať strelec na H6. Príde veža na G8. No. Nevidím ten rozhodujúci druhý ťah. Tak zahrám ten ťah strelec na H6, aj keď ozaj nič tam nie je. Veža na H6. Dobre, o tomto ťahu som rozmýšľal a som si neuvedomil, že teraz hrozí, a nie, hrozí toto so šachom. Som si myslel, že keď prídem o väzbu, že tam nič nebude. Strelec na F4. Ten ťah veža na H6. Som opäť nezmyselne odmietol. Čo by bolo? Podáma na F6, G5. Tu hrozí branie toho pešiaka. Tu máme veža na G8. Dáma na G6. Prečo som tento ťah nevidel? To viem iba ja. Získal som dvoch pešiakov. Skúsim to napraviť. Najskôr si pozriem ešte chyby. Ak si na ne vôbec spomeniem. Tento ťah som našiel. Zmysel tohto ťahu som nevidel, ale bolo ním uvoľnenie slepca E. A potom po prijatí obete kvality dáma na G3, strelec na H3. Tu som bielý. Tu sa chcem zbaviť obrancu tohto strelca.
pretože teraz po ťahu jazdec na F5 budú čiernemu vysieť obaja strelci. No a o jedného z nich príde chyba číslo 3. Tu som zobral pešiaka a stále som ustupoval jazdcom na C4, ale správny ťah je jazdec na B1 na útok na dve figury. No a teraz si toho strelca môžem zjať. Štvrtá chyba. No, moja typická chyba, chyby v prepočte. A tu som zahral tento ťah. Som myslel, že získam materiál. Správny ťah bol tento. Materiál získal až teraz. Takže môžem sa vrátiť, ak sa mi to podarí, späť. Vyzerá to tak, že to nepôjde, tak pokračujem priamo tu. Alebo skúsim ešte... Nie, pokračujem tu, next. Takže som bielý, mám dve veže a 4 ľahké figúry. Super má dve veže a 4 ľahké figúry. Bielemu nevisí nič. Čiernemu ten jazdec na E4. Tam mi zobral pešiaka. Keby som toho jazdca zobral, tak čierny mi útočí tromi figurami na jazdca na F3. Ja ho mám pokryté iba dvomi dámov a vežov. Tak zobrať toho jazdca. Ak áno, tak či môžem obrať vežou alebo dámu. Alebo najskôr zoberiem toho strelca. Žiadny strelec tu nie je, je tu jazdec. Najskôr zoberiem jazdca na D4. So strelcom. Strelec na D4. Tým sa zbavím jedného útočníka na bod na F3. Takže už budú iba dvaja útočníci a dvaja obrancovia. No to by asi aj mohlo byť riešenie. Takže zoberiem jazdca. Aký mi on zoberie, ja sa so strelcom, tak môžem zobrať toho strelca. Stále vyhrávam o figuru. Strelec na D4 by to mohlo byť. Teraz zoberiem strelca so strelcom. Čierny mi už nemá čo brať a prišiel o figuru. Dobre. 1763 plus 2,9, ale tu som stratil. Chcem sa dostať na 1770, ako to stihnem. Pokračujem ďalej. Som bielý, mám dve veže a dve ľahké figúry. Super, má dve veže, dve ľahké figúry. Visí mi ten jazdec na D5. Čiernemu nevisí nič.
Takže čo urobiť s tým jazdcom? A ako získať nejaký materiál? Jazdca by som si mohol pokryť so strelcom. Hrozí, že prídem o dve ľahké figúry za vežu. Len ak zahrám strelec na C4 a on by ma zobral, dostala by sa tá veža do väzby. Takže by som si mohol dovoliť zobrať vežou jazdca na D4. Čím by sa situácia otočila, otočil by som ja dvomi figurami na vežu. Pod ťahou strelec na C4 hrozí aj nejaké odskoky toho jazdca. Ale zatiaľ nevidím, kde by som niečo tým získal. Po ťahu strelec na C4 útočím aj priamo na toho jazdca. Ten môže ustúpiť. Má ústupové polia. Kam by mohol ustúpiť? Na C6 nie. Na B3 nie. Na F3 nie. Takže vyzerá, že jediné ústupové pole je na E6. Potom by som mohol dať šach jazdcu a odkrytie by som napadol vežu. Tak ten strelec na C4 vyzerá byť zaujímavý. Strelec na C4. Týmto ťahom som vôbec nepočítal. Ak teraz zoberiem toho jazdca na D4, budem mať na toho jazdca troch útočníkov. Tak po ťahu veža na D4. Prísť strelec na D4. Čiže vlastne výmena figur. Veža na D4, strelec na D4. Ak by som zobral toho strelca s mojím strelcom, zoberiem a vežou. Opäť to bola len výmena figur. Takže musím tu nájsť niečo iné. Otázka je čo. Keby som zahral F4. Čiže mi môže to väžo ustúpiť, alebo zobrať mi aj jazdca. Dve figúry za väžu. To by mohlo byť v poriadku. Tak tento ťah strelec na F7 ma prekvapil. Jazdec na F6 šach. Tak
Král na G7. No teraz nevidím ten rozhodujúci ťah. Kam s tým jazdcom? Alebo inak, ako zachrániť jazdca? Traja útočníci, iba jeden obranca. Môžeme zahrať veža na D4, len k čomu to vedie? Veža na D4. Strelec na D5. Keby som zobral teraz toho strelca vežou, veža na D5. Veža na D4, strelec na D5, to bola len výmena figúra. Veža na D5. Získavam zatiaľ figúru. Čierny ma zoberie vežou. Prichádzam o kvalitu. Beriem vežu, získavam kvalitu. Bolo by to vyrovnané. Čo zahrať v tejto pozícii? Niekde v tých výmenách asi robím chybu, ale zatiaľ nevidím kde. Šach je možný aj spola E7, jazdec na E7. To ma zobrie jednoducho s vežou. Čo tu zahrať? Nejaký medziťah alebo nejaká hrozba. Nič z toho nevidím. Na šachovnici je pomerne málo figúr a aj napriek tomu nenachádzam žiadne riešenie. No, núka sa ten ťah veže na D4. No ale to vedie len hromadným výmenám. Veže na D4. Mám jazdca. Strelec na D5. Materiál je vyrovnaný. Beriem strelca, získavam ľahkú figuru. Beriem ma vežou, strácam ľahkú figuru. Zoberiem vežu, zoberiem ma vežou. Skončili sme obidvaja s vežami. Nič som nezískal. Šach, jazdec na F6, G7. Mohol by som dať ešte šach z H5. Môže kľudne postupovať tým kráľom. Kráľ na G6. Ďalší šach.
neviem, k čomu by to viedlo. Ten jazdec tu nemá žiadne vidličky. Čo zase nevidím. Zapojiť nejakú väžu, väža F na E1. Môže začať braním to jazdca, strelec na D5. Nie, to by som mu zobral väžu. Tak keby vymenil väže, ja zoberiem väžu a prichádzam o materiál. Ten ťah jazdec na F6, čo prináša? Král na G6. Jazdec na F6, král na G7. Nič tu nevidím. Keby som po jazdec na F6, dajme tomu G7, jednoducho vymenil tých strelcov, ale stále žiadny zisk materiálu. Opäť tu niečo jednoduché nevidím. Tak čo zahrám? Zoberiem toho jazdca vežou, alebo dám šach jazdcom. Nevidím nič. Hrám veža na D4. Prečo bol nutný tento ťah? Veža na D5. Prečo nie strelec na D5? To si pozriem potom v komentároch. Tak teraz berem tú väžu. Tak opäť som niečo nepochopil. Takže ak by tom druhom ťahu prišlo strelec na D5, potom zahrám F4. Nad týmto ťahom som rozmýšľal, už neviem ani v ktorej súvislosti. Po ústupu veže by som získal toho strelca. Pokračujem ďalej. Nie som spokojný so svojím výkonom. Mám dve veže a tri ľahké figúry. Som čierny, super, má dve veže, tri ľahké figúry. Materiál je vyrovnaný. Nevisí mi žiadna čierna figura. Bielemu tiež nič nevisí. Tým posledným ťahom si pokryl práve, nebol to vysiace. Toho jazdca mal krytého so strelcom. Ja by som mohol zablokovať
to krytie E4. Biely by musel ustúpiť niekde s jazdcom. Má ešte ústupové polia. Ten ťah E4 vyzerá byť celkom zaujímavo, pretože si otváram aj túto čiernu hlavnú diagonálu. Takže biely by musel utekať tým jazdcom niekde. Ja potom hrozím, dajme tomu, šachom a ziskom kvality. Len prídem. U toho jazdca by som tam prišiel, ten jazdec by mal niečo vziať. Pri tom odskoku a zatiaľ nemá čo. Čo zahrať? Tu mám dve veže. Ty som si doteraz vôbec nevšimol. Ak by som dostal tú vežu preč, hrozím braním pešiaka na A2. Vyzerá to byť celkom zaujímavý ťah, ten E4. Nemám tu celkom konkrétne rozby, len ak by jazdec ustúpil na B4, tak kryje aj ten bod A2. No, čo iné ako E4? Čo je na tejto pozícii ešte zaujímavé. Tento jazdec je vlastne v relatívnej väzbe. Keby som ním odišiel, tak visí mi táto väža. Zahrám to E4. Potom tá väzba toho môjho jazdca je, čo s ňou ďalej. Keby som bral toho pešiaka aj na F4. Zaujímavé. Strelec na E6. No ale stále má tu ten bezpečný ústup. Jazdec na pole B4. A nehrozí tu vidlička. Hrozí. Jazdec na C2. Je to vidlička, lenže tento strelec. Jazdec na C2.
Zoberie mi väžu za strelcom. Ja si môžem vybrať, ktorú väžu zoberiem. Zobral by som tú väžu na A1. Takže obe strany získali väžu. Obom vlastne by si teraz tá figura, z ktorou brali. Bolo by to asi aj celkom zaujímavé, pretože keď ten strelec odíde, tak dáma na D2 už nebude krytá. Takže vlastne táto väža je relatívne v bezpečí. Bude to niečo s tou pozíciou dámy a s týmto strelcom pravdepodobne. S týmto jazdcom. Takže skúsime ten ťah. Jazdec na C2. No. Čierny nemá ako zabrániť strate kvality, takže keby zahral ťah strelec na A7. Prichádzam o väžu. A ja teraz zoberiem. Škoda, že ten strelec je krytý ešte tým strelcom. Tak. No, že keď zahrám ten prípravný ťah E4, už nehrozí za 100. Jazdec na C2. To vyzerá byť najzaujímavejší ťah. Zoberie mi bielý väžu, strelec na A7. Ja mu môžem zobrať tiež väžu. Dajme tomu na A1. Takže jazdec na A1. Obaja sme získali väžu. Obom nám teraz visí tá figura, z ktorou sme tú väžu zobrali. Takže ak mi zoberie niečo tu počítam zle. Jazdec na C2. Prichádzam po ťahu A7 o väžu. Ja beriem väžu. Dobre, tak, dobre zatiaľ. Tak ak mi on zoberie toho jazdca. Ja môžem zobrať toho strelca. Čo teraz? Výmena páru veží a páru ľahkých figúr. A teraz by som mohol zahrať ten ťah E4. Otváram si diagonálu. Zbavujem obrancu tohto
Jazdca na D5. Biely by musel ustúpiť dámou, no a príde o tú väžu. Ak tu nie sú nejaké medziťahy, no, biely mi nemusí zobrať tú väžu na A1, toho jazdca na A1, a môže sa rozhodnúť ustúpiť tým svojim strelcom naspäť. Tu by som aj ja musel ustúpiť tým mojim. Niečo to s tým bude a ten prvý ťah by asi mal byť ten jazdec na C2. Keby som začal hneď to E4, neviem, to by asi nefungovalo, pretože by som ešte pridal obrancu pre bod C2. Tak začnem tým ťahom jazdec na C2. Nemám to prepočítané, ale už som lenivý to počítať ďalej. Nie. Jazdec na B3. Tak o tomto ťahu som vôbec neuvažoval. Jazdec na B3. Teraz útočím na tú väžu dvakrát. Jednoduché riešenie, ale nenapadlo ma. A pekné riešenie. Neprišiel som na to. Som čierny. Mám väžu, dve väže a dámu. Super, mám dve väže, dámu. Mám práve šach. Kráľom nemám kde ustúpiť, takže... A mám kde ustúpiť. Na G7. Alebo môžem predstaviť väžu. Ja hrozím bielemu matom na G2. Musím nejako tak ustupovať, aby som zbavil bieleho možných šachov. Keby som zahral kráľ na G7. Hrozí mi tu ťah väža na E7. Mohol by som tým kráľom ísť, ale... Takže keď tam dám väžu... On ma zoberie väžou. Ja zoberiem kráľom. Čo bude lepšie. Ústup na G7 sa mi nejako nepozdáva. Musel by som potiahnuť väža na E7. Zobrať tú väžu, dal by mi šach. Kráľ na G7, väža na E7, väžu beriem,
Ležu prichádzam, mám šach. Mohol by som sa vrátiť vežou. Nejako takto zahrať, aby ma potom už ten biely nemohol šachovať. Král na G7. Tu by prišlo dáma na F8. Nie, tu mám vežu. G7. Veža na E7. Alebo druhá možnosť, veža na H7. Zoberiem ma s vežou. Budeme musieť zobrať. Príde sem ďalšia veža. A to by som už takže veža na H7. A začínam ja čierny, veža na H7, zoberiem a s vežou ja ho zoberiem. To bola len výmena veži. Ide tam ďalšia veža. Dám do cesty vežu. Veže sa môžu vymeniť. Prídem o pešiaka. Riskantnejšie vyzerá by ten ťah kráľ na G7, ale aj napriek tomu maláka ho zahrať. Kráľ na G7. To by mohol. Kráľ na G7. Dobre. Veža na E4. Zobrať tú vežu jednoducho. Alebo dať ešte najskôr šach. To by prišiel ústup na H2. A čo by ten ťah zmenil? Teraz, keby som zobral tú vežu, tak čo sa stane? Prišlo by dáma na G8. Kráľ by musel ustúpiť na F6. Má význam, že veža bude tu a kráľ tu. Mohol by som dať šach aj dámu. Dáma na D1, kráľ na H2. Keby tam už potom nebolo.
Toto už bude pravdepodobne posledná úloha, už mám len 2 minúty. Otázkou je, či zobrať tú väžu po šachu alebo hneď. Takže keby som to zobral hneď, dáma na e4. Rozťah, dajme tomu. Veža na G8. Ale myslím, že tú vežu musím zobrať, čo iné môžem hrať. Neviem zistiť ten rozdiel s kráľom tu. Možno, že potom nejaký šach by hrozil. Veža, dáma na G8, alebo veža na G8. Veža na G8. Veža na G8. Nemám už čas, tak beriem tú väžu. A bolo to správne. Ešte rýchlo komentáre. Veža na H8, král na G7. Keby bielý zahral veža na G2. Ako môže zahrať bielý veža na G2? Veža na E4, dáma na E4. Keby teraz prišlo toto, tak idem kráľ na F6, dáma na F8, veža na F7, dáma na D8, dáma na E7. Dobre. Takže lúčim sa s vami.